Vítajte pri sledovaní televízneho klubu Nepočujúcich. V dnešnom vydaní našej relácie vám ukážeme život mladých nepočujúcich, ktorí žijú v detskom domove Mauricius v Kremnici. Porozprávame sa aj s odborníčkou pani doktorkou Anou Šmejlovou z Nitry, ktorá nám povie, ako by sa dala riešiť problematika mladých nepočujúcich, ktorí končia v detských domovoch. V štúdiu vítam Anu Šmejlovú, mladšiu, z občianskeho združenia EFETA. Aničku určite mnohí poznáte a viete, že dlhé roky sa už venuje sociálnej problematike nepočujúcich. Anka, ako vlastne ty vidíš problematiku mladých nepočujúcich, ktorí žijú v detských domovoch? No, myslím si, že je to veľmi komplikovaná situácia, pretože pri deťoch so sluchovým postihnutím, ktorí sú umiestnené v detských domovoch, nehovoríme len o sluchovom postihnutí zväčša, ale hovoríme taktiež o nejakom pridruženom znevýhodnení. To znamená, buď ešte plus nejaké iné zdravotné postihnutie, alebo sú to deti, ktoré prichádzajú z rómskych osád, respektíve zo sociálne znevýhodneného prostredia. O to tá problematika je zložitejšia, pretože neriešime len jedno znevýhodnenie, ale viacnásobné znevýhodnenie. Druhý pohľad na túto problematiku je, že deti so zdravotným postihnutím alebo deti so sluchovým postihnutím ako keby automaticky končili v detských domovoch a nedostávali takú tú šancu byť umiestnení v profesionálnych rodinách, respektíve je veľmi malá šanca, že si takéto deti so zdravotným postihnutím, so sluchovým postihnutím osvoja nejakí náhradní rodičia. To znamená, automaticky žijú a vyrastajú v inštitúcii, ktorá sa vlastne na tej ich samostatnosti a nezávislosti naozaj tak negatívne podpíše. To znamená, že ak chceme riešiť túto problematiku detí so sluchovým postihnutím v detských domovoch a hlavne teda keď skončia v detskom domove, tak naozaj je potrebné pracovať systematicky a komplexne vlastne na samostatnosti týchto detí. Pretože bohužiaľ i napriek tomu, že naše detské domovy sa naozaj snažia pripraviť deti na to, aby boli čo najviac nezávislé a samostatné, aby vedeli fungovať v bežnej spoločnosti, vedeli si sa postarať sami o seba, to znamená oprať, ožehliť, nakúpiť si. Aj napriek tomu do praxe prichádzajú deti, ktoré sú na ten bežný život nepripravené, nie sú schopné fungovať samostatne so svojím, ako keby s vlastnými financiami, fungovať samostatne v bývaní a zabezpečiť si zamestnanie. To znamená, že na to, aby sme mohli fungovať s deťmi z detského domova, naozaj je potrebné túto problematiku riešiť komplexne. Čo si myslíš ty, čo ich čaká, keď skončia v detských domovoch? Ako vlastne zvládajú, ako by sa dali zlepšiť tie podmienky? No, v prvom rade treba asi zdôrazniť to, že keď som spomenula tie dve skupiny detí so sluchovým postihnutím, ktoré majú pridružené iné zdravotné postihnutie, tak je tam veľká tendencia, že idú z inštitúcie do inštitúcie. To znamená, že tam tá miera samostatnosti nie je úplne ideálna a predpokladá sa, že nakoniec skončia v nejakom domove sociálnych služieb. A pokiaľ hovoríme o deťoch so sluchovým postihnutím, ktoré pochádzajú alebo majú nejaké teda z rómskeho etnika a teda pochádzajú z nejakej rómskej rodiny, tak tam je tá tendencia, aby sa tie deti kvázi vrátili do toho prirodzeného rodinného prostredia, hlavne z toho dôvodu, že existuje taký faktor zneužívania, pretože majú nárok na invalidný dôchodok a je to určitý zdroj príjmu aj pre tú rómsku osadu alebo teda pre tú rodinu v tej rómskej osade. Avšak pokiaľ sa naozaj dieťa rozhodne, že chce fungovať samostatne a chce ísť do toho bežného života, tak musím povedať, že aj dostupnosť sociálnych služieb alebo teda služieb, ktoré sú zamerané na krízovú intervenciu v rámci celého Slovenska, je naozaj nedostatočný. A pokiaľ hovoríme, že najväčšou bariérou detí so sluchovým postihnutím je práve tá komunikačná informačná bariéra, tak potrebujeme zabezpečiť naozaj väčší prísun a dostupnosť asistentov alebo tlmočníkov posunkového jazyka, ktorí by im aj v jednom so sociálnym pracovníkom pomohli vlastne prekonať ten proces adaptácie na ten bežný život.
A to bohužiaľ na Slovensku nemáme. Nemáme ani poriadne fungujúce organizácie, ktoré by sa venovali problematike ľuďom so sluchovým postihnutím, ale z hľadiska sociálneho, to znamená, že by poskytovali takéto služby, nejaké sprevádzanie alebo pomoc, alebo aj tlmočnícku službu, alebo asistenciu, sprostredkovanie asistencie. A tak tieto deti naozaj zostávajú ako keby častokrát na ulici. Mali sme prípady aj v Nitre, kedy i napriek tomu, že sme sa snažili vlastne poskytnúť starostlivosť, sprevádzali určité obdobie dieťa, ktoré vyšlo z detského domova, zabezpečili sme bývanie, zabezpečili sme tú starostlivosť kvázi celodennú len počas spánku. Ten dospelý nepočujúci zostal sám. Zabezpečili sme zamestnanie v chránenej dielni. Aj napriek tomu nie vždy ten proces tej adaptácie je úspešný. Niekde sa nám to podarilo, niekde nie. Dokonca poznám prípad, kedy chlapec, ktorý zostal bez rodičov, i napriek tomu, že teda fungoval v tom bežnom sociálnom prostredí, zostal na ulici, stal sa z neho bezdomovec, závislý, ktorý aj napriek tomu, že sa snažíme mu poskytnúť ako bezdomovcovi nejakú sociálnu starostlivosť, nie je schopný sa ako keby vrátiť do toho bežného života. Čo by sa vlastne dalo robiť, aby sa tieto podmienky zlepšili? Zmeniť legislatívu, náplň občianskych združení? Ja si myslím, že aj súčasný štát nemonitoruje podľa mňa úplne dostupnosť sociálnych služieb, ktoré sú individualizované. To je veľmi dôležité povedať, že my pri takýchto prípadoch, ktorých naozaj nie je na Slovensku veľa, pokiaľ hovoríme o nepočujúcich deťoch z detského domova, ktoré ukončia detský domov, my nemáme zabezpečenú individualizovanú starostlivosť. Absentujú sociálne služby, ktoré by boli zamerané na toho každého jedného človečika, hlavne v tom celom spektre toho Slovenska. My máme možno centrá, kde tú starostlivosť vieme zabezpečiť na Slovensku, ale nie všade. To znamená, že pokiaľ chceme naozaj, aby deti z detského domova, nepočujúce deti sa stali samostatné a nezávislé, tak im musíme vedieť zabezpečiť bývanie. V súčasnosti máme sociálnu legislatívu, ktorá hovorí, že existuje tzv. Sociálne bývanie, ale to sociálne bývanie určuje spodnú aj vrchnú hladinu, alebo teda úroveň príjmu. Ak ju nedosiahne alebo ju prekročí, automaticky vypadáva z tej možnosti získať sociálne bývanie. Nie každá obec, nie každé mesto to sociálne bývanie vôbec poskytuje. To znamená, že ak nevieme vyriešiť bývanie cez sociálne bývanie, musíme ísť do nejakého núdzového bývania a tým pádom vlastne častokrát sa dostávajú decká z detského domova medzi bezdomovcov, pretože takýmto spôsobom je riešené ich bytová problematika, že dostanú sa do zariadenia núdzového bývania. No a potom druhý problém je zamestnanosť. Myslím si, že to je problém, ktorý sa týka celej našej populácie, nielen zdravých, ale aj teda nielen sluchovo postihnutých, ale aj zdravých. A teda o to obzvlášť to majú ťažké vlastne deti z detského domova, ktoré nemajú v podstate ani osvojené tie základné zručnosti a nie ešte to pracovné zručnosti. To znamená, že je tu možnosť riešenia tejto problematiky cez chránené dielne, ale moja otázka znie, že či my máme chránené dielne, ktoré vedia vytvoriť pracovné miesta pre ľudí so sluchovým postihnutím. No a potom naozaj aj napriek tomu, že existujú nejaké agentúry podporovaného zamestnávania, tak opätovne mnohí nepočujúci o nich ani nevedia, takže sa cez túto pomoc, sociálnu pomoc ani nevedia k zamestnaniu dostať. To znamená, že naozaj častokrát je problém zamestnať sa. Takže ono to ide ruka v ruke, to bývanie a to zamestnanie. Pokiaľ nemá zamestnanie a nemá príjem, aby si platil bývanie, tak nemá ani to bývanie. Takže je tam veľká teda tendencia spadnúť do tej záchrannej sociálnej siete. Pokiaľ by sme to chceli vyriešiť, tak naozaj musíme vytvoriť dostupnú sieť tých sociálnych služieb podporných, kde sa individuálne vieme tomu jedincovi venovať, vieme ho sprevádzať tým adaptačným procesom a naozaj, keď nemá tú profesionálnu rodinu, lebo ju nemá, lebo vyšiel z detského domova, nemá ani svojich biologických rodičov, ktorí celý život neboli možno naučení sa ani o ňo starať, tak naozaj tu musí nastúpiť nejaký tretí subjekt, mimovládna organizácia, alebo teda nejaký štátny subjekt, ktorý by pomohol trošku tomu dieťaťu do toho života vlastne sa adaptovať. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem.